Čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu a dnes je tu so mnou Danny Band. Čau, čau. No a dnes sme tu, ako keby máme tu nový spawn a tešíš sa na to? Áno. Videl si to už? Ako z takéhoto hľadiska. Hej, videl. Ako to hodnotíš? Koľko z 10? 11. Z 10? Áno. What? Dobre. Nasledujú raketky. Ináč tie raketky takto pekne tam vysvetľujú. Ako keby svietia. Tak, vítam ťa pri novom spawne. Čo na to hovoríš? Fíha. No, koľko z 10? Asi 10. 10? Výborne, to som rád. Potom tuto máš takýchto vojakov, ktorí to strážia všetko. A potom tuto máš armor. Nedotýkať sa ich, lebo celé to sklikneš. Tu máš, to je ako keby len také spravené. Nech chodiť dole. Poviem ti trošku o tom historku, že bol raz jeden FIFO Beňo a ten sa rozhodol postaviť takéhoto múzeum a je to ako keby história mňa a teba a tuto máš takýto pekný obraz, nedotýkať sa, lebo ho zase zrušíš a nakoniec mám pre teba taký malý darček a teraz sa môžeme presunúť dole. Začneme odtiaľto. Tuto proste máš jeden obraz, potom tuto máš druhý obraz ako keby Pinokia. A tuto sa... Nevadí. Tuto máš prvú vitrinku, jak zombík ako keby zabíja, ako keby bojujem ja proti zombíkovi. Ja som červený, ty si modrý. Ty potom tuto v nedri ťažíš, ja si tak užívam, Ešte som tuto chcel niečo vylepšiť, ale nejak som si to tak nechal. Potom tuto ako keby stavanie, kraftenie a nakoniec boj s dragonom. Mega, čo? No a toto je všetko, čo je. Teraz hore za mňou. A tuto vidíš takúto debničku. No, lagy mám. Nevadí. To nevadí. A v tejto debničke ako keby nasmerované... Ja furt vidím, ako keby si stojil, ale neviem, čo ani mi ukážeš, vieš. No a mám pre teba taký malý darček, páči. Toto je tento kompas, keby si sa strátil, vždy ťa dovedie k tejto debničke, ako keby k tomuto spawnu. Paráda. Máš plný inventár? Tak mi niečo vyhoď. Niečo mi vyhoď. Asi meso. Tak daj, díky. Budem potrebovať, takže. A ako hodnotíš to dole, čo tu bolo? Kde mám ten kompas? Ako hodnotíš, no, však tam ho máš, asi v inventári. No a ako hodnotíš to dole? Asi 10 z 10. Dobre, díky. A nakoniec raketky, bum, aha, to som mohol zničiť. No takto vyzerá táto stavba. A páči sa ti, či nie? Áno, páči. Dobre, toto som ti chcel ukázať. Druhá vec, ktorú ti poslednú ukážem, tak je môj nový shop. A môžem dať reklamu aj tvojmu shopu, keď chceš. Asi víš, kde už je, tak sa tam môžeš dostaviť. Dobre, počkaj, ja idem sa najesť. OK, tak sa najedz. A toto je môj úžasný shop. Tuto si môžeš kliknúť na toto, vypadne ti, ako sa to volá? Sladké bobule. A tuto predá enchanty. Už vidím, jak si bol tuto u nás kúpiť raketky.
A som rád, že si bol ako keby v tomto videu a ľudia, dajte tomuto chlapcovi alebo youtuberovi odber, ktorý sa chce stať takým youtuberom ako som ja, a dajte mu odber, aj keď sa vám nepáčia videa, dúfam, že sa vám budú páčiť, dajte mu odber, bol by veľmi rád a asi budeš z tohto videa odchádzať, že? Asi hej. Tak, ahoj. Čau. No a my teraz možno si pôjdeme ku môjmu bratovi kúpiť nejaké... Toto určite si pôjdeme kúpiť, lebo potrebujeme to na obchodovanie s dedinčanmi, ale tento spawn je veľmi dobrý, ja si z Ender Chesty zoberiem nejaké diamanty, ja mu to všetko vykúpim, lebo som mu to slúbil. A tento kompas som si zobral aj ja, lebo keby som sa stratil, počkajte, dáme mu to tak a nie. Tak toto zobereme, tak toto, áno. Máme len, dobre, 3 zoberiem mu a ideme to vyobchodovať s dedinčanmi. Tak aspoň má nejaký zárobok, jeho prvý životný biznis. No čo už, a mám teraz taký dobrý enchant Feather Falling a robil som už takéto druhé poschodie. A dnes bude aj stream o 7, kľudne tam môžete prísť, je to na zase omlete. A prosím vás, navrhnite vy, čo by som tuto mohol natáčať, lebo fakt neviem, čo mám natáčať, a keď mi nenavrhnete, tak asi s touto sériou skončím a asi to tak už bude, lebo fakt neviem, čo mám natáčať. Tak mi prosím vás povedzte. Ináč, tuto je to druhé patro, ako keby poschodie, tak ešte tu nemám cedulky, oni tu niečo skúmajú, tak ich necháme na pokoj. Tie farmy som využil ako keby do shopu. Sú v shope a ešte pre niečo, bol by som rád, keby ste mi dali odber aj môjmu bratovi. Keď si tu na tomto kanáli nový, tak môžeš dať. A mám tu veľký bordel, to je jeden z problémov. To, ako niečo som už vytriedil, ale stále tu mám veľký bordel a chcel by som ešte povedať, že budem mať ďalší obchod, čo sa bude týkať rybárenia, a na budúce môžeme stavať nejakú automatickú farmu, alebo čo mi navrhnete, tak to môžeme robiť to isté video. A keď už bude tak menej zaujímavý tento svet, tak bude vychádzať každú nedeľu a toto budem skopávať na streame a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Sice bolo kratšie, ako sa zdá, a ja sa s vami lúčim.